Chystáte sa na nejaký ples? Nemôžem sa chystať na ples, bo 14. februára je ako mi manžel zomrel. Takže to teraz nemôžem ešte plesť. A predtým s manželom ste chodievali? Manžel bol na invalidnom. Ten bol 6 rokov na invalidnom. Ten bol ťažko poskytnutý. A ešte predtým? Predtým, keď bol... Mohla behať na zabavy tam, ako klub slovenských dohodcov. No, ale on nemohol. On bol doma. A keď ste boli mladší? To my chodievali na zabavy na... On bol u miestskej poli, on bol u štátnej polícii, pomocníkom, tam my tam behali po škúračke, po tej chate, po chate Kolárovej, po škúračke, po chate partizánskej. Ale myslím tak, že... To pri moteli, toto vtedy tam bolo, oni robili to NDŽN a ja ten a potom ja som aj zvlášť ako, kde som bola zamestnaná. V zamestnaní chodívali mi na NDŽN a tie spôdze výročné, tam my mali zábavy v podniku. No a spolu mi hodili len takto na anobál, na podzámce. To boli tedy tie anobále. Predtým aj do Žubkova na tie hodové. To keď my boli mladí. No ale... Na takéto plesy v plesovej sezóne ste nechodili? Na také... Anobál, keď bol na podzámci. A vo februári, čo sú plesy? Január, február? To mi hodívali, keď som bola mladšia. Keď som bola mladá ešte 30 ročná, tak do 35-ky, ale potom už okolo 40-ky nehodili, nehodívali. Už muž veľmi nerada tancoval, už nechcel na toto ísť, no. Chystáš sa na ples túto sezónu? Do Žarnovice. Nemusí byť Žarnovici všeobecne. Aj, tak možno by som prišiel aj sem, ho bude, keby bolo. A máš nejakú partnerku, s ktorou by si išiel? Nie, nie, povedz. Či sám by si išiel na ples? Čo ja viem. Možno bola, čo by sa našlo. A už si bol na nejakom plese predošlé roky? Nie, nebol. Vôbec. Chystáš sa na nejaký ples? Ples? Nie, ja plesám stále. Plesám a plesám. Takže nikdy si ani nebol na žiadnom plese? Nie. A do budúcnosti, keď budeš mať priateľku? No tak to budeme plesať spolu, to jasné, to pojeme na ples. Určite. Aj na dva. Chystáte sa na nejaký ples tento rok? No tak na fašangový, snáď. Pozvem manželku. A taký nejaký viac formálnejší, so šatami, s oblekom a tak? No to bolo voľakedy, už teraz nie na starosť. Prečo? Už sme starí na to. A voľakedy ste chodili na aké plesy? Áno, áno, môžem aj fotky ukázať. A ste sa tak nejako špeciálne chystali vtedy, keď ste áno, išli? Áno, aj špeciálne masky som mal. Aj oblečenie ste kupovali oblečenie, špeciálne? Nie, tak to som dostal. A keď ste chodívali na plesy, tak manželka chodila aj kaderničke, kozmetičke, alebo sa len sama chystala? Nie, nie, chodila, chodila. Pripravila sa na to. No teraz už asi nechodíte na plesy, ale keď ste boli mladšia, tak chodili ste? Z Radko chodila som, ale len ako jednotári, toto, tieto zábavy, čo boli na učilište a tak, to sme chodievali. Ale nakoľko on má rakovinu, môj nemôže chodiť, no tak už nechodíme nikde. Proste obmedzili sme to, lebo sama nemôžem iť a bez neho nejdem. A zvykli ste chodiť každý rok? No na to sme chodili. Či bolo Mikuláša, či bolo Deň matiek, či myslím bolo... plesy, ako keď na je plesová... Som nechodila. Keď som bola mladá, tak som chodila do Bratislavy. Raz som bola na plese veľmi dobrom, aj to, čo robili ako lodný kapitán. Ja som sa spriateľila s jedným lodným kapitánom, tak som bola na lodi na plese. To bolo ňuno. Chystáte sa na nejaký ples túto sezónu? Nie. Prečo? Časovo to nestíham. A pred minulých rokoch ste boli? Už dobre dávno nie. Kedy naposledy ste boli? Dobrý 10 rokov. A s kým? To si už ani nepamätám. Takže s manželkou nie? Nie. Šťastne slobodný. A keď ste išli na ples, tak ste sa nejako špeciálne chystali? Kupovali ste oblek kvôli tomu plesu a tak? No kvôli plesu určite nie. Nie, žiadne špeciálne efekty neboli. Hej, chystáte sa na nejaký ples tento rok, túto sezónu? Nie, ja to ako také veci... Nie.
Ani v minulosti ste nechodili na plesy? Nie, to doma. S rodinou a to mi stačí. Ani vaša manželka nechce ísť? No, tak manželka si ma brala takého, aký som bol a vedela, aký som, tak akože nikdy mi to nevytkla, ani odo mňa to nevyžiaduje. Uh-huh. Chystáte sa na nejaký ples túto sezónu? Teraz nie, v Lani som bol. Uh-huh. A na ktorom? Čo mala firma tuto, je Irichmann. A... Nie Irichmann, Neumann. A s kým ste boli? Manželkou. Uh-huh. A ste sa na to nejako dlhšie pripravovali? Vôbec nie. Ani oblečenie ste nekupovali kvôli plesu? Aby si nekupujú na ples oblečenie. Tí majú jedny šaty a hotová vec. Vybavujú. A manželka? Tak tá sa pripravovala, to je jasné. Bola aj u kaderničky, kozmetičky? Tak to je jasná vec, čo všetké baby chodia. Mm-hmm. Tak chodí každý týždeň si hlavu robiť dávať. To dúfam nedáte do televízii toto.